A poďte, rýchlo! Zdravím vás. Servus. No, môžete mi prosím vás pekne prezradiť, čo to tu stvárate za kujonstva? Prevážať súdek je predsa príste zakázané. Ja som to hovorila. No, nedá sa nič zrobiť. Jako arbiter vás musím potrestať. No. Udelujem vám jeden trestný kilometer. A to čo znamená? To znamená, že včil dáte ten súdek dole, potlačíte ho zpátky kilometer a potom môžete kutáť. Ne! Ale my sme to tak nemysleli. Sme to mysleli v dobrom. Hej, presne tak, v dobrom, my sme to mysleli v dobrom, však Tibor. Mňa do toho neťahaj, to si vymyslel ty. Ja som ťa upozorňoval. Teraz budem mať ten sprostý trest kvôli tebe. Spokojný? A jak to chceš ináč vyhrať, ha? Keď toľko strácame. Víš, čo si mal radšik robiť? Zavárať! Takýto kutáleč mi je na nič. Na nič? Áno, na nič. Na nič? Na nič. Tak teraz sa kúkaj. Čo je? Čo? Kam ideš? Variť kečup.